Premiér začal úvahou o pôsobivom výsledku volieb do Európskeho parlamentu, kde vládna koalícia získala 44,6% hlasov, čo predstavuje európsky rekord. Zdôraznil, že táto miera podpory je bezprecedentná a uviedol, v týchto voľbách do Európskeho parlamentu za nás hlasovalo viac ľudí ako kedykoľvek predtým. Je dôležité pozerať sa na absolútne čísla, nielen na percentá. S 57% účasťou voličov Orbán ocenil zdravie a živosť maďarskej demokracie a vyjadril vďaku voličom. Výber vo voľbách. Premiér Orbán počiarkol kritický charakter volieb, ktorých rámcom je dichotómia vojny a mieru. Mobilizácia bola kľúčová, poznamenal Orbán, pretože voľby boli o voľbe medzi vojnou a mierom. Tieto voľby boli obzvlášť zložité a zahŕňali európske aj miestne komunálne voľby. Napriek náročným okolnostiam premiér Orbán poznamenal, že výsledky sú dôkazom pretrvávajúcej dôvery a zvýšenej podpory jeho vláde. Strategické výhry a straty. Premiér Orbán v súvislosti s voľbami do miestnej samosprávy uznal víťazstvá aj neúspechy. Vládna koalícia získala späť 4 mestá na župnej úrovni, ale stratila 3 v porovnaní s rokom 2019. Zostávajú však najsilnejšou silou vo všetkých župných zhromaždeniach vrátane Budapešti. Premiér Orbán zdôraznil potrebu usilovnej práce a vyhlásil: musíme pracovať tvrdšie. Vždy som veril v tvrdú prácu. Kampaň je len konečným výsledkom. Európske aliancie a mierové úsilie. Pri diskusii o európskych alianciách premiér poukázal na dôležitosť monitorovania európskych strán, najmä vzhľadom na zrýchľujúci sa tlak na vojnu zo strany niektorých európskych politikov. Ocenil výrazný posun vo Francúzsku, kde mierové strany zvíťazili s veľkým náskokom. Podarilo sa nám spomaliť nápor Európy do vojny. Prvý polčas sme vyhrali 1-0. Teraz čakáme, že Donald Trump prinesie víťazstvo v druhom polčase, povedal optimisticky. Posilnenie politickej pozície. Premiér Orbán sa dotkol aj možného usporiadania moci v Európskom parlamente, pričom naznačil, že koalícia medzi konzervatívnymi frakciami by sa mohla stať druhou najsilnejšou silou. Povedal, ak sa dve pravicové frakcie, konzervatívci, ICR a skupina Identita a demokracia, ID, dohodnú a my sa k nim pripojíme, budú druhou najsilnejšou silou v Európskom parlamente. Výzva k nepretržitému úsiliu. Orbán na záver svojho rozhovoru zdôraznil dôležitosť času, úsilia a pokory v politike. Uznal náročné časy a potrebu stability a predvídateľnosti v oblasti verejnej bezpečnosti a zamestnanosti. Predseda vlády zdôraznil odolnosť a odhodlanie potrebné na zabezpečenie budúcich víťazstiev a tvrdil: tvrdo pracujme, buďme pevní a keď príde čas, vyhráme tak ako v minulých voľbách.